Výuka priestorovej orientácie ponúka viac ako 100 fráz, ktoré vedú k osvojeniu kľúčových pojmov ako sú vpravo, vľavo, pod, nad, prvý, posledný, medzi, vo vnútri a podobne. Kde je pes? Kde je autíčko? Robot je pod koníkom. Korytnačka je vedľa psa. Bubienok je nad psom. Daj loptu vľavo hore. Polož lietadlo vľavo od autíčka. Ani jedna chyba. Výborne. Kde rastie strom? Kde stoja deti? Skús to znova. Máš ďalší pokus. Toto je správne miesto. Kde stoja deti? Babička stojí pri dverách. Vtáčik letí na oblohe nad stromom. Rodičia stoja v ľavom dolnom rohu. Vtáčik hniezdi na hornej streche vľavo. Mačku daj pred garáž. Super. Kde je obláčik? Kde stojí basketbalový kôš? Strom stojí pri ceste. Pes stráži pri dverách. Vták letí naľavo od strechy. Traktor stojí naľavo od koní. Sliepky sú pod koníkmi. Ovečky sú vľavo dole. Kde letí vtáčik? Kde sú dve zelené rybičky? Na ostrove je hviezdica. Raja pláva vpravo dole. Pruhovaná rybka pláva vľavo od zelených rybičiek. Chobotnica je na dne pod ostrovom. Morský koník pozerá napravo od zelených rybičiek. Loď je hneď pred slniečkom. Ktoré dieťa je v rade prvé? Kde je pes? Hojdací kôň je vľavo dole. Dievča s rukami vo vrecku je napravo od hojdačky. Chlapec v žltom tričku skáče na trampolíne.